Nazdar! Čujte tu, nenormálna vec, nenormálna vec. Se predstavte, že priamo originálne kontaktovali zo z tých médiách. Z médií? Z akých? Z novín? Keby z novinkoch, ale rovno zo, z televízora. Z telky? A čo chceli? Hovor, Miky. Vedia, že som hovorkyňa? Ako Skaja, priamo na tebe ešte nepýtali, hej. Ale už znajú, že vyšetrujeme vraždu. No, prosím pekne. Tak už o tom vedia aj média. Ale prosím vás, veď sa žiadna vražda nestala. Saša, a ty znáš, ak fungujú médiá? Znáš, ak fungujú médiá, však to nie je všetko originál, že pravda, chápeš? To oni musia zrobiť pre toho diváka zaujímavé, putavé. Napríklad, zober sebe, taká Lesi, hej, Lesi. Vyševrá celá taký obrovský kusísko v normálnym živote. Adolf, hej, ale Lesi nie, však to je obyčajná kolia. To je neuveriteľné, to je neuveriteľné, to je taký debil. Šaňo, ty si tak strašne sprostý. Prečo? A čo si ty myslíš, že napríklad taký prejav prezidenta na Nový rok, to je naozaj? Že prezidenta naozaj trápi? Aké problémy majú jeho občania? Ty, Fero, ale veď ten je naozaj.